Kapitola 7. Potom chodil Ježiš po Galilei. Nechcel totiž chodiť po Judsku, lebo Židia ho chceli zabiť. Blížil sa však židovský sviatok, sviatok stánkov. Tu mu jeho bratia povedali: Odíď odtiaľto a choď do Judska, aby aj tvoji učeníci videli skutky, ktoré konáš. Veď nikto nerobí nič v skrytosti, ale chce byť verejne známy. Ak robíš takéto veci, ukáž sa svetu. Lebo ani jeho bratia v neho neverili. Ježiš im riekol: Môj čas ešte nenastal, ale váš čas je vždy príhodný. Vás nemôže svet nenávidieť, ale mňa nenávidí, pretože o ňom svedčím, že skutky, ktoré koná, sú zlé. Vy choďte na sviatky. Ja na tieto sviatky nejdem, lebo môj čas sa ešte nenaplnil. Toto im povedal a zostal v Galilei. Keď jeho bratia odišli na sviatky, pobral sa aj on, no nie verejne, ale akoby potajomky. Židia ho na slávnostiach hľadali a vraveli: Kdeže je? Aj v zástupoch sa o ňom veľa rozprávalo. Jedni vraveli: Je dobrý. Iní tvrdili: Nie je, iba čo zvádza ľud. Nik však o ňom nehovoril verejne, zo strachu pred Židmi. Keď už prešla polovica sviatkov, vystúpil Ježiš hore do chrámu a vyučoval. Židia sa čudovali a hovorili: Ako to, že sa tento vyzná v písmach, hoci sa neučil? Ježiš im odpovedal: Moje učenie nie je moje, ale toho, ktorý ma poslal. Ak niekto chce plniť jeho vôľu, spozná, či je toto učenie z Boha, alebo či hovorím sám od seba. Kto hovorí sám od seba, hľadá svoju vlastnú slávu. Ale kto hľadá slávu toho, ktorý ho poslal, ten je pravdivý a niet v ňom neprávosti. Či vám Mojžiš nedal zákon? Nik z vás však zákon neplní. Prečo ma chcete zabiť? Zástup odpovedal: Si posadnutý démonom. Ktože ťa chce zabiť? Ježiš im odvetil: Jeden skutok som vykonal a všetci sa čudujete. Pretože vám Mojžiš dal obriezku, hoci nepochádza od Mojžiša, ale od otcov. Obrezávate človeka aj v sobotu. Ak človek prijíma obriezku v sobotu, aby sa neporušil Mojžišov zákon, prečo sa potom hneváte na mňa, že som v sobotu uzdravil celého človeka? Nesúďte podľa vzhľadu, ale súďte spravodlivo. Na to sa ozvali niektorí Jeruzalemčania: Či to nie je ten, ktorého chcú zabiť? Pozrite, hovorí verejne a nič mu nepovedia. Či už aj poprední mužovia naozaj spoznali, že toto je Kristus? Lenže o tomto vieme, odkiaľ je. Keď však príde Kristus, nik nebude vedieť, odkiaľ je. Tu Ježiš, vyučujúc v chráme, zvolal: Aj ma poznáte, aj viete, odkiaľ som. No ja som neprišiel sám od seba, ale pravdivý je ten, ktorý ma poslal. A toho vy nepoznáte. Ja ho poznám, lebo som od neho. A on ma poslal. Chceli ho teda chytiť, ale nik nepoložil na neho ruku, lebo ešte neprišla jeho hodina. Mnohí zo zástupu však uverili v neho a hovorili: Či Kristus, keď príde, urobí viac znamení ako tento? Farizei počuli, že si to o ňom zástup povráva. Veľkňazi a farizei poslali sluhov, aby ho chytili. No vtedy povedal Ježiš: Ešte krátky čas som s vami a potom pôjdem k tomu, ktorý ma poslal. Budete ma hľadať a nenájdete ma. Kde som ja, tam vy prísť nemôžete. Vtedy si Židia vraveli medzi sebou: Kam chce odísť, že ho nenájdeme? Chce azda odísť do gréckej diaspory a vyučovať Grékov? Čo je to za reč, ktorú povedal: Budete ma hľadať a nenájdete ma? Kde som ja, tam vy prísť nemôžete. Posledný veľký deň sviatkov stál Ježiš a zvolal: Ak niekto trpí smedom, nech príde ku mne a napije sa. Písmo hovorí:
Rieky živej vody potečú zvnútra toho, kto verí vo mňa. To povedal o duchu, ktorého mali prijať tí, čo v neho uveria. Duch Svätý totiž ešte nebol daný, lebo Ježiš ešte nebol oslávený. Niektorí zo zástupu, čo počuli tieto slová, povedali: Je to naozaj prorok. Iní tvrdili: Je to Kristus. Ďalší však namietali: Vari Kristus prichádza z Galilei? Či písmo nehovorí, že Kristus príde z potomstva Dávidovho z mestečka Betlehema, v ktorom býval Dávid? A tak vznikla v zástupe kvôli nemu roztržka. Niektorí z nich ho chceli chytiť, ale nik nepoložil na neho ruku. Na to sa sluhovia vrátili k veľkňazom a farizejom a tí sa ich opýtali: Prečo ste ho nepriviedli? Sluhovia odpovedali: Človek takto nikdy nehovoril. Tu im farizeji vyčítali: Hádam, ste sa nedali aj vy zviesť? Uverila zda v neho niekto z popredných mužov alebo z farizejov? Ale tento zástup, ktorý nepozná zákon, je prekliatý. Tu im povedal Nikodém, jeden z nich, ktorý bol predtým za Ježišom: Či náš zákon súdi človeka skôr, než ho vypočuje a zistí, čo robí? Odvetili mu: Nie si aj ty z Galilei? Skúmaj písma a uvidíš, že z Galilei prorok nepovstane. A každý odišiel do svojho domu.